Следујќи справи на програме Радио и Телевизија Стара Пазова пред 27. јунови подвечер, а тие зачинаме пек нови информацији. Волейбалистки Старопазовского гимназија са в недјелју, те да вчера знову стали вическами световијих мајстровсћи в школском волейбале, кеќ би играли в Бразилији. Они извичезили своје врстовнички из Грецка, Мексика, Израелу, Турецка, Ачинского Тајпеа, а таге ешће раз принесли српску злати диплом. 9 волейбалистчијек, их професорка Ћелесне Вихови Ивана Марковић, ако тренер, а рјађићелј гимназија Мирослав Марковић, ако шеф делегације нашеј крајини, су членови вићезнего целку, кој виграл нову медајлу в месће Фозде Игуазо в Бразилији, где пребјехали мајстроуства од 19. до 27. јуна. Титул најлепшијих волейбалистчијек света гимназистки мали је в року 2018, кеќ тенто историцки успех досијахли в Ческу. Влада Српска схвалила на днешне исходзи додаточне туристицке ваучери в годноће 15 тисиц, тоћиш 10 тисиц динаров, прети их, ктори уж виужили ваучери в годноће 5 тисиц динаров. Право на тие мају пензести, незаместнани, уживачилија особитнеј угради, права на помоц пре ошетрованије инеј особи, заместнани, ктори их су плати меншије од 70 тисиц динаров, тиеш военско-војнови инвалиди, носићелија полјно господарского газдовства, а студенти. Можно их выужить пред доволенку в Српску до 31. октября. Полиција заткла 46-рочного ВВ з Белеграду с подозрения, же знеужил служебне поставение з одповедней особи. Је подозрение, же од 1. јануара до 31. децембра 2020 знеужил своје поставение з одповедней особи в једном поднику в Старој Пазове, а пребрал пенијазе в годноће нецелијих 30 милионов динаров намено пложички закладачељови. Авшак пенијазе си њехал пре себа. Подозривем му урчили 48-годинове задржање, а стресно прихлашко упојде на вислух до особитнего оздјеленја пре замедзење корупције висшеј верејнеј прокуратури в Новом Садје. Министер стајбњиства, доправи и инфраструктури Томислав Момировић навшћивил днес праце на вистабе рихлостне цести Шабац-Лозница, а авизовал же тенто проект буде укончен до септембра року 2024. Подля него целкови проект вистабе дјалњице Рума-Шабац длшки 22 км, а рихлостне цести Шабац-Лозница в длшке 55 км са виникајуцо реализује, а праце превјехају в предстиху. Момировић почјаркол, же са в Српску будује 10 дјалњиц, а рихлостних цјест, ај напријек војње на Украјине, а велкеј кризе. Тјеж напријек визвам ако забеспечић енергенти на надхадзејуцу викуровацију сезону. Додал, же ањи на једном проекће в Српску праце њесу заставене. Министерство школства зверењило же први ђен заверечне искушки, на ктори жјаци в 8. рочника мали тест зо српскего, респективе материнского јазика, убехол в најлепшом поријатку. Днешни тест апсолвовало 63408 стожијаков, чо је 99,5% с целковего почту прихласених жјаков. З министерства увадзеју же в сулађе с оперечним планом тохторочну заверечну скушку, жјаци складали в 522 школах. Жјаци заверечних рочников закладнеј школи зајтра о 9. године буду мећ тест з математики, а в среду в ровнаком термине буду ријешић комбиновани тест. Združenje obličkovih invalidov Stara Pazova založeno je 14. jula 2019. Si medzi svoje prioriti vitičilo starostljivost o svojih členov, ali a izvišovanje povedomija širše i verejnosti o važnom ohorenji a problemoh s ktorimi se stretaju pacijenti na dijalize, lebo je to posledna faza obličkoveho ohorenja. Povedal okrem ineho Duško Stublinac, predseda združenja na včerejšej tribunje. O 10-ročnom fungovanju Središka pred dijalizu v Starej Pazove govorila načelnička doktorka Svetlana Dudić, kim profesor doktor Steva Pleša, nefrolog, sa vok svoje prednaške zameral na nebezpečenstva, ktore hrozija pacijentom,
následkom vírusov. Okrem členov Pazovského združenia a zdravotných pracovníkov v tribúni sa zúčastnili aj predstavitelia združení z Kikindy a Nového Sadu. V sobotu sa na pazovských bazénoch začala nová sezóna. Okrem návštevníkov z lokálneho prostredia boli tam aj hostia z Nového Sadu, Belehradu, Dobanoviec, Batajnice. Aj v tomto roku sa o bazénoch bude starať 5 služieb. Kvalitu vody na týždňovej úrovni bude ako aj doteraz vykonávať Ústav pre verejné zdravie Striemska Mitrovica. Pracovná doba bude každodenne od 10. do 19. hodiny a ceny vstupeniek rovnaké ako vlani. Pre dospelých, čiže pod 18 rokov, je to 300 dinárov, po 15. hodine cena je 200 dinárov. Pre deti od 7 do 18 rokov cena vstupenky je 150 dinárov a po 15. hodine iba 100 dinárov. Rok 2022 je v znamení oslav 40 rokov pôsobenia a kontinuovanej práce Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova. V rámci tohto jubilea v sobotu bol na zalesňovateľskej škôlke Brest v Starej Pazove jednodňový výtvarný tábor, ktorého sa symbolicky zúčastnilo 40 umelcov, členov Staropazovského združenia a hostí najviac z vojvodinských prostredí. Do konca jubilejného roka zaplánované je ešte niekoľko podujatí, samostatných ako aj kolektívnych výstav. V Starej Pazove sa v sobotu uskutočnil 18. ročník Medzinárodného festivalu detského folklóru Vidovdanské stretnutia 2022 v organizácii Kultúrno-umeleckého spolku Branka Radičeviča. Plánované defilé sa nerealizovalo kvôli dažďu, ale preto na javisku nechýbali tanec, hudba a spev, ako aj bohatstvo ľudového obliku. Tohtoročného festivalu sa zúčastnili deti z 8 spolkov. Soko z Indie, Biser z Putiniec, spolok Ivu, Lolu, Rybára z Krčedínu, potom spolok zo Starých Bánoviec, Izvor, Mladosť z Novej Pazovy, Branka Radičeviča z Nových Bánoviec, spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, ako aj domáci, čiže hostitelia, spolok Branka Radičeviča zo Starej Pazovy. Globálne športové podujatie venované mieru, harmonii a priateľstvu medzi ľuďmi a národmi sveta. Beh mieru na svojej ceste cez Srbsko sleduje tok Dunaja, ktorý je v tomto roku vyhlásený za rieku mieru, totiž kvetom mieru. Európsky celok behu mieru prišiel do Srbska z Chorvátska vedľa Bárskej Palanky 25. júna a z našej krajiny vyjde po Negotine 2. júla, odkiaľ bude smerovať cez Bulharsko. Na svojej dráhe bežci zavítali dnes aj do Starej Pazovy. Tu ich uvítali deti zo spolku Branka Radičeviča. Predviedli krátky program, ktorý s veľkým záujmom sledovali účastníci z Brazílie, Maďarska, Anglicka a iných krajín. Reprezentácia Srbska v baskete 3-3 obsadila prvé miesto na svetových majstrovstvách v Antwerpene, keď vo veľkom finále zvíťazila Litvu z 21-16. Srbský basketbalista Dejan Majstorovič zo Starých Bánoviec je vyhlásený za najlepšieho hráča svetových majstrovstiev. On aj na tomto turnaji ukázal veľkú kvalitu, ktorá ho zaraďuje medzi najlepších hráčov v svetových dejinách. Zajtra vo Vojvodine bude slnečno a horúco so slabým až miernym rozvojom oblačnosti. Viac oblakov bude v Banáte a v severných častiach našej pokrajiny. Zafúka slabý východný a juhovýchodný vietor pred poludním, ktorý v popoludnejších hodinách otočí na severovýchod. Najnižšia teplota 17 až 20 stupňov a maximálna bude v rozpetí 34 až 36 stupňov Celzia. Správou o počasí končíme dnešné spravodajstvo. Vám ďakujem za pozornosť a želáme pekný zvyšok večera. Dovidenia.